veľmi dobre. Najväčšiu pravdivosťu Peter Pellegrini bude prezident Slovenskej republiky. On došol na to, 1023 ľudí, tá agentúra nejaká Magnus pre televíziu Markíza, na 1023 ľudov povedala, že Pellegrini bude mať 31% ve voľba. Je nás 5,5 milióna. Kam chodí tá agentúra na tieto svoje štatistiky? Kam? A kde je teda problém? Problém je v nás, lebo my si myslíme, že všetko je v poriadku. Ale čo je v poriadku? Ale my nie všetci. Tuto ešte ľudia, ktorí niečo zdedili po nejakých, ja neviem, po starých rodičoch, po mamách, po otcoch, ešte si furt myslá, že ešte bude niečo v poriadku. Každý jeden, kto je v politike, mal jasle, škôlky, školu zadarmo. Všetko však my sme vyrastali, čo nám chýbalo. Teraz manka nemá penáze, decko dojasel, určite. Ne. Vy ste, ale oni sa dovolávajú, jasne to bolo povedané v 7. článku Ústavy Slovenskej republiky. Vy ste sa rozhodli, že sa zavážete nejakej Európskej únii, ktorá má väčšie právomoci ako národ slovenský. U preambula Ústavy Slovenskej republiky hovorí, si národ slobodný, suverénny, sebestačný, územnocelistý, svojprávny, analýkem nezávislý. Toto si garantuje ústava. Čo je z toho pravda? Družstva v piči, role v piči, hranice v piči, koruna v piči. A vy ste furt, akože klobúk dole pred vama. Klobúk dole! Jako čo myslíte, že táto Veľká noc bude ešte taká, jaká bola? Možno ešte. Potrebujeme, je to obgeneračný problém. Naše staré mami, prastaré mami, koľko toľko mali, oni neveteli. Národ slovenský bol uvedený 17. novembra roku 1989 do omilu. 7 ľudí rozjebalo republiku, rozumíš? 7 ľudí! Vladimír Mečer, to je prvotina, to je Tutovica. Potom tam najebal senátora Fica. Fico tam najebal to Kaliňáka, ale najebal Gašpara, vy ste kokoty, a kde je Paška, kde je, to je ťažko posúciteľné, kde je Slota, kde sú tí ľudé? A sedmi, je to ťažko, lebo je vážny, široký, ťažký, potrieť, tí, čo majú JT banku, tí, čo majú Pentu, to má jeden človek, 7 ľudí rozebralo republiku a vy budete platiť. Vy budete platiť a vaše deti budú platiť. Ešte. Ale čo?